Vitajte pri sledovaní inštruktážneho videa pre obsluhu setoboxov. Dnešný diel – spoločné ovládanie televízneho príjimača a setoboxu. Poznáte to, na vašom obývačkovom stolíku kopec ovládačov a všetky vyzerajú takmer rovnako. Čo keby už konečne bolo možné všetko ovládať len jedným jediným. S novým setoboxom Juice Mini to už možné je. Pripravili sme pre vás funkciu spoločného ovládania vášho televízneho príjimača a setoboxu. Nazývame ju HDMI CEC. Aby vám to správne fungovalo, je dôležité splniť 3 jednoduché podmienky. Poprvé, mať televízor podporujúci túto funkciu a v samostatnom menu televízora si ju aj nastaviť ako aktívnu. Môžete sa stretnúť s rôznymi názvami tejto funkcie pri rôznych výrobcoch televíznych značiek. Napríklad pre značku Samsung je to Anynet, pre Sony Bravia Sync alebo LG to nazval Simplink. Našťastie už väčšina nových televíznych príjimačov túto funkciu podporuje. Druhou podmienkou je mať prepojený setobox a televízny príjimač pomocou HDMI kábla. Tento kábel musí byť špeciálne upravený pre takéto účely a dobrou správou je, že si ho môžete kedykoľvek bezplatne vyzdvihnúť na niektorej z mnohých pobočiek Antiku. A treťou je nastaviť v menu setoboxu nastavenia v položke Ostatné nastavenia priečinok HDMI CEC nastavenie, ovládanie on-off, zapnuté. Po tomto nastavení prebehne krátky test kompatibility setoboxu s vaším televízorom so zobrazením výsledku. Pokiaľ je všetko správne nastavené a televízor túto funkciu podporuje, zobrazí sa oznam "Funkcia je dostupná na vašej TV". Teraz nám už nič nebráni využívať spoločné zapínanie a vypínanie oboch zariadení súčasne. Vypíname tak ako doteraz zatlačením standby tlačidla na ovládači setoboxu. Na televíznej obrazovke sa nám zobrazia dve možnosti. Vypnúť TV plus STB alebo vypnúť len STB. Voľbou prvej možnosti sa po ukončení zobrazeného odpočítavania vypína naraz aj setobox, aj televízor. V prípade, ak chceme z nejakých dôvodov vypnúť len setobox, volíme druhú možnosť. Ak sme vypli obe zariadenia spoločne, realizujeme ich opätovné zapnutie len jediným zatlačením tlačidla standby na diaľkovom ovládači setoboxu. Spoločnosť Antik prináša komfort ovládania priamo do vašej obývačky.